I'm Kylie Minogue and I'll be here talking about my new album, Light Years. Viete, aké ľahké je vyhrať jeden z 3 nových CD albumov speváčky Kylie Minogue, Light Years? Hádajte, kto príde? Je to muž. Muž, ktorý vyhral súboj so sudom. Človek, ktorý prekonal sám seba a vás doslova sfanatizoval pesničkou. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť. Zlatý Slávik za rok 2000, frontman skupiny, ktorú ste taktiež poctili titulom Zlatý Slávik 2000 v kategórii skupina. Elánista Jožo Ráš príde v piatok. Ahoj, tu Jožo Ráš. V piatok som váš. Ja si myslím, že to nemá chybu. Už teraz môžete Jožovi do RK adresovať otázky, názory a pripomienky, na ktoré bude reagovať v piatkovom kekse po 15. Čo ma neblázni?